Ľudia, prosím, zobuďte sa. Uvedomte si, že nie ste len tieto telá, ktoré chodia po tejto zemi v tomto živote. Ste o mnoho viac. Ste krásna duša, ktorá prebýva vo vašom tele, ktorá sa chce s vami spojiť, ktorá kričí, ktorá chce vašu pozornosť. Tak veľmi sa chce rozvíjať, tak veľmi chce rásť, tak veľmi chce byť s vami spojená. Tak veľmi vám chce povedať, ako vás ľúbi, aká je hrdá na to všetko, čo ste v tomto živote zvládli. Tak veľmi vás ľúbi. A jediné, čo nás trápi, je to, ako vyzeráme, čo si o nás pomyslia druhí. A pritom sme o mnoho viac. O mnoho viac ako len tieto telá, ktoré chodia po tejto zemi. Niekedy, keď vidím ľudí, tak mám pocit, ako by som videla ich duše. A niektoré v nich prebývajú a sú radostné a tešia sa, že žijú práve v tom konkrétnom človeku. Ale vo väčšine prípadov sú tie duše nešťastné, sú utláčané, sú také maličké, avšak sú také krásne. A niekedy mám pocit, ako by ma pozdravili. Ako by povedali, ahoj, aspoň ty ma vidíš. A ja ich odzdravím naspäť a poviem, áno, ja ťa vidím. Prosím, spájajte sa viac so svojím vnútrom, so svojou dušou, so svojím vnútorným hlasom, vlastnou intuíciou.